Niekedy sa stane, že keď si nakopírujeme obsah zdrojového segmentu do segmentu, kde to treba prekladať a začneme prekladať, tak vidíme, že sa nedodržal formát, že to je celkom inakším fontom písané, celkom inakším textom. Takže to vymažem. A aby som dodržal ten font, aby som dodržal ten formát, musím vojsť dovnútra toho textu a tam napísať to, čo potrebujem. No a potom jednoducho vymažem to, čo je tam navyše. Teraz môžem segment potvrdiť a pokračovať ďalej v preklade.